Čaute ľudia, tu nás Svejo a dneska si zahráme novú hru, ktorú sme ešte nikdy nehrali. Fish. Už som troška farmil bez vás, aby sme si vedeli ukázať lepšie veci, lepšie udice a kde sú dobré miesta na chytanie rýb. A dneska som tu s mojim kamarátom. Ahojte. Dobre, takže dneska tu na im rodinu zožrali aligátory. Ideme im pomstiť ideme. Takže tu nás sú aligátory, lebo ja mám fish radar teraz, takže vidím čo. A potom by ste mi do komentárov mohli napísať, že kde je Mangrove Rod, pretože ho veľmi neviem nájsť. Dobre, teraz ja mám King's Rod, ešte som to troška farmil, som to hovoril. A potom by ste mi ešte mohli napísať, ako viem získať všetkých 5 týchto relikov, aby som vedel získať ten trojzubec. Takže teraz ideme robiť pomstu na nich. Máš toho krokodýla? Áno, mám ho tu na. Ale ja ho tu nikde nevidím. Tu ho máš. Ďakujem. Dobre, takže máme aligátora a môžeme začať s výpravou. Dobre, takže teraz sa vybereme na Ancient Isle, kde sú tie väčšie živočíchy, ako napríklad Helicopterion, Hineria, alebo Colossal Squid. Takže potom, keby ste mi napísali, že by ste to chceli, tak by sme mohli natočiť aj video, kde ničíme Megalodona. Teraz dobre, už sme v bezpečí, to je také nebezpečné more tam. A teraz sa pokúsime chytiť nejaké také väčšie ryby s mojim kamarátom. Dobre, takže tak. O môj bože, vidíte tu tie ústa na onom? Ty kokos! Yeah, boy! Ty kokos! Xipactinus. Ty kokso. Počúvaj. Dobre. 186,9. To je dobré. Veľmi dobré. Takéto by som ja nevedela chytiť. A počkaj! Aha. Pozrite. Ale niečo on má. Ty kokos! To je dobré. O 130 kg, to je dobré. Neviem, ja som ti hovoril, že sú to také dobré veci. Dobre, dúfam, že chytíme ešte aj niečo lepšie. Zase môj kamarát, on čo má to najšťastnejší deň, či čo? Počúvaj, kamarát. Ty kokso! Teraz sa nám dali. Ja tu nemám nič veľmi dobré. Taký síbes, dobre. Zase nejaké veľké ústa tam mám. Že to bude niečo dobré. No. Malá muleta. Ježiši Maria. Veľkú kobiu 80 kg som chytil. Ty kokso. Ja som pred chvíľou 50 kg. Ty kokso. Dobre. Môj kamarát zase. Čo má tam? Ty kokso. Oh. Ja som ti nehovoril. Ja som ti. Počúvaj. Toto není zase tam má niečo. Ja mám najšťastnejší deň. Kokos. Toto čo je tu na?
Haló, Oj, čo? to čo je? Hej, to kto tam dal? To máš v ruke? What? To čo? Možno, že vo vode. To není určite, že vo vode, to by som teraz Nie je nejaký typek, to tu zabagoval celé. Ach. Joj. Nie, bože. To bolo tesné. Skoro. Počkaj, to je nejaký shark. Určite. Môj bože, Jinsu shark. 1076 kg. Joj. Jinsu To máš shark. aké šťastie. To máš väčšie šťastie, jak ja mám. Určite. Joj, tento sa ide frajeriť, tak dáme battle. No pozri, čo mám ja. Vidíš? Ja mám ešte aj oné. Nie, skoro som išiel na pláž. Ja mám ešte aj takýto 3000 kilogramový takúto kolosál squid, hinériu, Jinsu sharka, vidíš? Napíšem mu, že don't flex. Neflexi sa. Dobre. Chápeš ho? Počúvaj. Ale však ja nevidím, že čo tam mám. Ty kokos. No, veď preto. Ako piráne som. Ale bro, však on má takúto loď a on má taký dobrý ony. Vidíš? No nie, teda... Preboha. Aký súd mi tam zase... Jaj. Súd s rybami. Dobre, mám... Čo? 19 kg. Potom presne idem. Ja tam niečo maličké vidím. Ja mám niečo maličké. No aj nejaký animoclaris. Dobre, toto posledné sme chytili. A môjmu kamarátovi ideme kúpiť nový prúd, pretože aby mohol chytať také dobré ryby. Také lepšie troška. Takže nasadaj. A ideme tam naspäť. Dobre, môj kamarát si pozerá ryby, ktorý chytil. Dobre. Jesus. Dobre, má akú loď? Vianočnú loď. Aha, čauci. Nechcete ísť radšej na našu? To rovno oné. Tam je ten bro, čo sa tam flexil. Ale aj tak my sme lepší. My máme aj lepší level. Väčší level máme. Bro má koľko level? Neviem. Dobre, takže ideme kúpiť novú dicu. Oli, ja som raz videl, že ty máš aj takú onú plážovú ulicu. Vieš, takú plážovú. Ja mám plastikrod, laky a šlinci. Aha, tak nič. Možno som videl iného čo má oné. Ten oný nejaký Grova Garden mi chce dať friend request, ja som ho akceptoval. Tak sa volá, že Kevinas. To je jedno, tak si musíš kúpiť Carbon Rod. Lebo... Čakaj, ja som tuto ešte videl jeden rod. Kde? Tuto príde more. Tak. Čakaj, wait, ja sa tam neviem dostať, sorry. Áno, tuto to je. Máš ho? Koľko? 250. Ukáž. Ktorý koľko? Long Rod? What? Čo to čo? No. Aj, to nekupuj, to nekupuj, to nekupuj. No, tak idem si kúpiť kako. To je aj tak vlastnejšie. Hej, a to ešte aj lepšie ryby vieš na to chytať. Áno. Takže... Treatment bag. Okay. Tak.
povedzte mi, že kto mi čo robí. Ako ho mám reportnúť? To typka. Musím si zase vybrať novú loď. Čakaj, je spam boat a spam boat je... Dobre, teraz musíme bežať tam. Bro, nasadni. Tuto. Nie, bro. Dobre, sedíš? Poď dole. Padaj, aj tak zomreš. Ale čo robíš s našou loďou? Vidíš to? Ale to čo sa... Fúha, ešte idem naraz do kameňa. No, to je dole. Je v rozlitbe, tam bude dobre aj tak. A teraz vlastne ideme kam? Tam, kde si chytil tieto ryby? No, tam. OK. Ale skúsime nájsť lepšie teritorium. Teraz to bude veľmi ťažká cesta, pretože zase to more tam bude. Niečo hrozné. Skoro tam zomrie. Jaj. No do ryti. Rýchlo chod na Fish Fest. No, rýchlo bež, aby ťa to nezabilo. Fú, dobre, sme v bezpečí, fajn. OK, nezabilo nás to, ale keby sa to... Fú, potom musíme ísť rýchlejšie, lebo zase nás to zničí, takže ďalší pokus. Preto má každý ten zelený skin. Do ryti! Joj, dobre, dostali sme sa sem. Dobre, títo dynamity nás chceli zabiť, fajn. Ale ty kam ideš, halo. Nastupujem. Počkaj, mám zapnutý radar. Nie, mal som ho zapnutý. Dobre, mám zapnutý radar. Fajn, teraz ideme tam, kde sme chytili všetky dobré ryby. S piatočkou. Kto je tam tá loď? Dobre, tam sú všetci teraz. Ale fanúšikovia, keby ste chceli, tak si so mnou môžete zahrať, keď si napíšete svoje meno do komentárov. Takže by ste so mnou mohli hrať a aj s mojim kamarátom mohli by sme chytať takéto dobré ryby. A kto prvý napíše komentár, tomu giftnem jednu veľmi dobrú loď. Takže sa môžete tešiť. Takže prebieha súťaž o jednu veľmi dobrú loď. Zase nie je až tak rýchla ako tá moja. Možno aj tu vám giftnem, keď napíšete extrémne rýchlo komentár, ale normálna výhra je... Dobre, takže druhému napíšem jednu loď a prvému napíšem tu ešte lepšiu loď. Dobre, takže tam mám rýchlo komentáre, ale meno, nie komentár, jo? Heja. To bola zase nejaký súd. To nie je možné, ja som aký unlucky, ja som strašný unlucky. OK, môj kamarát sa ide naobedovať, takže s kamarátom sa lúčime a možno sa ešte uvidíme. Takže jeden typek má veľmi dobrú rybu. Ja tam mám nejakú muletu. Ty kokos, nejaký typek. Ty kokos, čo vyťahol. Dobre. Ja som vyťahol chobiu. Dobre. Bro. Can you stop, please? Vidím, že bro niečo veľmi dobré vyťahuje. Počkaj. Ja chcem vidieť, čo to bude. Všetci to chcete vidieť. Come on. Bro, ideš.
ideš. Bro, ideš. Musíš to dať. Poď. Bro. Come on. Rýchlo. Jeboj. Dobre, takže na rybarčenie to bolo všetko. Ale ešte si ideme ukázať pár dobrých prutov. A keby ste už všetky tie pruty mali, tak mi môžete napísať. Dobre, takže tieto pruty už samozrejme všetci poznáme. Flincy rod, training rod, plastic rod, carbon rod, fast rod a lucky rod. Ale je tu ešte jeden, ktorý vo videu už bol. A ten, k tomu sa dostanete takto, že vstúpite na to sudy vedľa lucky rodu. Idete na strechu, tu máte toto. Na toto skočíte, idete tam. A je tu takýto za 4500, ale to by som veľmi nedoporučoval, pretože je to troška horšie ako lucky rod a carbon rod. Takže no. Potom ideme do Ruslit Bayu, kde majú pokračovanie tejto verzii, tejto kolekcii, že sú tam troška lepšie tie pruty. Je tam napríklad Fortune Rod, Rapid Rod a neviem ako sa volá henten. Hej, Ruslit Bay, takto, Merchant, tam je. Oproti Merchantovi je takto tento plešatý uj. A k nemu takto pôjdete. A tu máte Rapid Rod, Steady Rod a Fortune Rod. Takže Rapid Rod je všetko iba o rýchlosti. Hej, pretože Lure Speed 89, Luck 49 a 700 kg, to je niečo také ako Carbon Rod, iba o trošku lepšie. A je všetko iba o rýchlosti. Potom tu máme Steady Rod, ktorý vie udržať extrémne veľa kilogramov, na to, že je taký lacný, najlacnejší z tejto kolekcie. A má fish count 48, luck 35, takže veľmi dobrý rod a je troška dobrý aj na Megalodona, len Megalodon sa začína od 50 000 kg a končí sa v 150, takže toho najväčšieho Megalodona chytiť s tým neviete, ale viete chytiť dobrého Megalodona. Takže potom tu máme Fortune Rod, ktorý je dosť dobrý, pretože má luck 200, to je veľmi veľa a vie udržať 3000 kg. Takže tak. Má ho veľmi veľa ľudí, čo pozerám a je to veľmi dobré. Potom sa musíte ešte troška ponudiť a posnažiť získať 70 000. No, ale najprv si ešte ukážeme jeden oficiálny rod, ktorý sa volá Arctic Rod. Musíte ísť do North Expeditions a potom zase do North Expeditions a tam ho nájdete u Merchanta. Má Lure Speed 25%, Luck 45%, Resilience 15% a 7500 kg vie udržať. To je veľmi dobré, je to boss, ako všetci hovoria. A potom tu máme prut za 70 000, ktorý nájdeme, keď stlačíte Magic Conch a teleportnete sa na Fish Fest. Pôjdete takto hore týmito schodami, potom pôjdete hore takto. Tu uvidíte takýto pekný ružový dom. Tieto čiti si ani nevšimajte,
pôjdete dozadu a tam uvidíte Paper Fan Rod, ktorý, aj keď tam nemá veľmi laku, veľmi veľké ryby som s tým chytil. Napríklad som s tým chytil tohto Hineriu, Gin Sushar, ktorý som chytil tiež, ale predal som ho. Aj pár Xipachcinusov som chytil, pár helikopterinov. A Paper Fan Rod je veľmi dobrý. Je to niečo ako Fortune Rod, iba troška lepšie. Keď chcete extrémne dobré ryby, ale maličké, Fortune Rod. A keď chcete veľké ryby, ale nie až tak veľké a dobré ryby, tak vám doporučujem Paper Fan Rod. A Triband Rodu ešte ani ja sám nemám, ale ukážem vám, ako získať King's Rod, ktorý mám teraz ja. A chytil som zatiaľ všetky najlepšie s tým. Je extrémne dobrý na low megalodonov, lebo má infinite kilogramov a on sa dá získať tak, že pôjdete do Sunstone Island, ale nie, robím si srandu, pôjdeme do Statue of Sovereignty, to je hneď tuna. Mala by tu byť taká pekná socha, áno. Tuna uvidíte Shipwrighta. Takto vidíte kejvku. Prídete takto. Zabarkujete loď. Dobre, vyskočil som takou častím. Fajn. Dobre. Prídete ku Shipwrightovi. Idete takto pekne po rebríku. Tu vidíte takú kejvku. Pôjdete iba dole, dole, dole a dole. Tu uvidíte typka, s ktorým sa musíte porozprávať. Dáte, že talk. What are you doing here? Môžem vyskúšať výťah. Áno, ale je to nebezpečné. A musíš za to zaplatiť. Koľko? 400. Dobre, takže si kúpite, takže dáte deal. Máte to, fajn. Teraz prídete tu dáte, že elevator lever. Potom sa vám to asi pár 30 sekúnd bude takto loadingovať. No, potom vidíte z elevatoru, pôjdete takto nabok. Pozor na laser. Fajn, tu prídete dole. A máte tu King's Rod vedľa tejto kostry. Takže 100 000 eur, čo mám ja teraz. Fajn. To bolo na dneska všetko. Ak sa vám toto video páčilo, môžete dať like. A aby vám neunikli ďalšie takéto videá, môžete dať odber. A samozrejme nezabudnite, že napíšte do komentára o súťaž. Tieto dve lode. Ale ešte tretiemu týpkovi dám niečo, čo nepoviem. Takže buďte prvý, druhý alebo tretí a čaute.